Kamaráti, dávam vám pár sekúnd na to, aby ste si tipli, čo je toto za auto, keď takto vidíte iba kufor. Je to niečo, čo som akože roky nesedel a dosť som sa na to tešil, musím povedať úprimne. Pretože je to opäť niečo natoľko zaujímavé, že som to proste potreboval a chcel vyskúšať. A je to nový Duster, nová generácia Dusteru. Taká tá fakt, že hranatá, pekná, s novým logom, novými vychytávkami v interiéri, novými motormi. Máme, tu máme aj strašné nosiče. Sme na prvých jazdách na Slovensku. Mám sa s týmto dostať niekde do Banskej Štiavnice. Akože veľmi pekné, musím povedať normálne, že interiér som pozeral. Mi sa páči, je to zelená s tým čiernym a tak ďalej. Zaujímavé vychytávky typu držak na telefón. Spravil som asi zatiaľ 500 metrov a potreboval som zastaviť, lebo sem som si dal kľúčik. A jak som sa rozbehol, tak skončil niekde pod sedadlom. Rád by som ho našiel. Dobre. Kľúčik máme. Akože áno, je tu veľa tých plastových prvkov. Hento je tak, síce sú tam nejaké takéto rebrá, ale aj tak mi to vypadlo. Dosť divne to tu pípa, musím povedať. Pekný textilný strop. Mám tu cenovku toho auta. Koľko môže sa taká Dacia v takejto slušnej výbave? Buď trepne úplnú kravinu, alebo sa príliš netrafím. 25. Dajme niečo medzi tým. Mám to 26 780. 26 780. 130 koňová, myslím, verzia. 1.2, áno, 96 kW, 230 Nm benzín, štvorkola. Akože ten odhad vypestovaný z toho, že sedíte v milión autách, si nájdete. To som nečekal, že to ešte tak trafím. Rozmýšľam, za tie peniaze určite autíčka veľakedy stáli menej, ale akože keď sa nad tým zamyslím a vidím, čo sedím úplne bežne, auto za 40-50 tisíc, a kebyže iba pozriem do toho interiéru, pozriem, hovorím o pozretí, tak to vyzerá snáď úplne rovnako. Sedadlá celé sú manuálne, keď jazdí človek sám v aute úplne v pohode. Plastu je tu dosť, to vám nebudem klamať. Tu mám dokonca ešte fóliu. Zabijú ma, keď to nám dole. Naštartujeme si to, počkaj, tu musím dospojkovať. Normálne, akože som sadol a ja si po roku prisahám, čo sorujem manuál. A nie, možno menej, hej, však v garáži občas niečo posúmam. Ale už som strašne zvyknutý cez tú brzdu štartovať. Neslašia spojku. Čo sa týka budíkov, úplne cool. Toto neviem, prečo sa mi teraz nezaplo. Čo musím zaradiť? Sa to nejako vypína? Je tu zhore tlačidla? Aha, ja som to možno stlačil. No, však dobre, no. Zobudilo sa to. Sú tu všetky nové moderné systémy, ktoré hovoria o tom, že idete rýchlo, že agresívne vám to dáva najavo, asi najagresívnejšie, čo som zatiaľ v autách videl. A myslím si, že majiteľom to bude extrémne vadiť. Dá sa to vypnúť na dvojito klikov, tiež také autičku v kruhu. Podobne to má vymyslené napríklad aj Range Rover. Keď počuť, že to je trojvalec. Krásny rapčový zvuk. No. A keďže náhodou máte chuť Dustery prekračovať povolenú rýchlosť, tak to znie asi nejako takto. Skejte, to chvíľku vám to bude blíkať na tom displeji. Potom to znie, aké by vám to začala tikať nejaká bomba. Som zrejme na spotrebu tohto trojvalca a hlavne ako bude akusticky, povedzme, na diaľnici, či to nebude zbytočne škriekať. Vidím, že mám 6 stupňový, ďaká bohu, manuál. No poďme do toho. Musel som sa k ďalšej pumpe, ale zistím už prvé nedostatky z tej jazdy. Nedá sa tu nastaviť lakťová opierka, iba sa otvára proste. Dosť zlý je cup holder, proste toto. A nikdy si nedávajte nič do tejto poličky, pretože keď trošku zrýchlite, ono má síce taký sklon, ale ani telefón by som tam nedával. Ja som si dal telefón, hej, je tam ten telefón a on iba takto vyspakoval. Tu dole, ale zase na druhú stranu, je bezdrôtová nabíjačka. Tu je taký ten držiačik a musel som, inak párkrát som kontroloval po ceste, že či mám zatvorené všetky okná, pretože toto tak divne húčalo. Až potom som si uvedomil, keď som vystúpil, že ja mám strašný nosič na aute, ktorý už pri 110-ke by dal dosť zvláštny zvuk, neviem. Strašne sa tu počuť vlastne to vonkajšok do toho interiéru. Trošku mi vádi fakt, že keď mám ruku na lakťovke, hej, proste tu mi padá
aby som pohodlne radil, občas mi to proste tak sklzne, hej. Že ja by som chcel mať proste tu, a nechcem sa mi radiť, že takto, že prštekmi, však áno, tak môžete radiť aj prštekmi. Tá obrazovka, podľa mňa tá veľkosť je reálne tá, ktorá je proste v Audi A4, A5, aj s tým rozlišením, to je asi... Snáď totožné. Sice mám podobnú veľkosť a rozlišenie, ale ten systém si začína myslieť, že je proste taký predproduktový, pretože už sa mi dvakrát zasekol a to som ani nevyšiel z Bratislavy. A momentálne mi ukazuje mŕtvú cúvaciu kameru, ktorá sa mi ani nezapla, keď som vychádzal z benzínky. Neviem. Ja reálne neviem, čo mám spraviť, lebo nevidím navigáciu. Dobre, zapla sa, stále sa zapína. Potreboval CarPlay nejak, pretože ja som sa tu pároval. Dobre, už sa to spustilo. Fúha, ale akože halus, no. Kamoši, tak náš cieľ je aktuálne v glampingu, sme v Banskej Štiavnici. Pojazdíme tu na stery a bývame tu v takých brutálnych stanoch. Som zvedavý, jak to vyzerá, lebo do tohto glampingu som aj osobne plánoval ísť. Verím, že tu nemajú žiadne medvede. Ale tak asi nie. Vyzerá to tu asi takto. Tu sú všetky generácie. Od roku 2010. Dacia vyrába Duster. No, sú tu takéto stany. 4, 6. Tie horné, akože luxus na Instagramové. Alebo tie spodné sú dvojmiestné. Večer musím dať pozor, aby som to nepil. Aha, to je zamknuté. Ale to keď ti treba na hajzel, tak sa tu nové doštíš. Hajzel, však ale kým sa tam dostane, tak sa doštíš pláne. Čiže takto spíte očividne. Aha, také skromné, no. Prcha je také, že... Počkaj, ale najdôležitejšia vec. Minibar. Toto nebude minibar. Alebo to není minibar. Máš tam dve vody. Pivečka. Počujem, to je, že... No nemáš to mikrovino, ale celé. Samidon, okej. Okay. Dám ti dotažky? To berem ja väčšinou aj klonvicu. Ale sú tu aj ale našotiky. Máš sol? Kuchynka. A načo tu máš navarenie? Pláže miesto kuchynky tuto. Však tu nevaríš nikde. Či z druhej strany niečo je? Ja, kukujem zrkadlo. Akože také akurát maličké pre dvoch. Ale má to takú svoju atmosféru. Asi by som zaujal preštýval, kebyže sa mi idem, neviem prečo. Otvoril som si ten stan. Celkom pekné ubytovanie. Táto chatka pre dvoch v tom glampingu. Forest. Pozeral som, že stojí cez víkend nejakých 100 eur pre dvoch. 79 cez týždeň. Keby ste nemali čo robiť. Tými možnosťami naokolo, keď asi idete tu niekde bicyklovať alebo na nejaké túry, alebo chcete to využiť, je tu aj nejaká výrivka. A viete si takto otvoriť, hej? Keď som to unboxol celé. To je asi všetko. Prvá prišla v roku 2010, to je toto modré auto na tých plecháčoch. Potom 2013 facelift, 2017 druhá generácia, tu je facelift tej druhej. No a napokon tretia, ako opticky normálne, keď sa na to pozerám, vyzerá, že najmenšia. Paradoxne je z tých všetkých najväčšia a najprestavnejšia. A keď som sa posadil, všetky sú otvorené, hej. Toto je prvé generácie. Dacia predala 2,5 milióna. Tých aut a na Slovensku to je 50 tisíc kusov, čo je na slovenské pomery dosť. Je to tu také strohé, ale musím povedať, že plasty sa sú tam, kde boli. Tu je to úplne tvrdé, toto je akože mekčené. Tu ste ani otváranie okien nemali, hej. Tu to bolo. Hej, tu ste to mali. Bola tu klimatizácia a strašne základný interiér, taký stiesnený, sa to cítim, vysoko, veľké okno. Keď si porovnáme, neviem, že Škoda Fabia 2010, tak to bolo ako výrazne technologicky úplne iné auto od tohto. Tu sa postavím a sadnem si dovnútra, už cítim, jak sa tie dvere inak otvárajú, samozrejme 14 rokov, je rozdiel aj v tom. A zatvorím sa sem, dobre, plast, toto je akože... Aha, je to len mekčené, bo som len toto nejaké iné. Lebo aj tu je takýto plast. Dobre, ja mám vo svojom mekčené, čiže mám asi o niečo lepšiu výbavu. Aj keď, paradoxne, toto je
automat, pohodlne si sedadlo, vidím veľký normálny displej, ovládanie, ako taká štruktúra tej palubnej dosky, je tu v podstate aj taký ten moderný kokpit, brutálny progres v tom aute, či už sa týka exteriérového dizajnu, úplne ako to vyzerá, interiérového dizajnu, proste, ja neviem, no akože logo zmenili, predtým to vyzeralo ako taký otvorek na pivo, neviem, teraz je to úplne iné a aj po tých kilometroch mám z toho celkom slušný dojem. A to, čo som si všimol na začiatku, som si všimol až v podstate do konca, tak sú určite plasty a sú tu všade. Na jednu stranu sa vám to bude lepšie udržiavať, na druhú stranu akože áno, odkazuje tu na tú cenu. Ja mám zelený interiér a zelený mi príde krajší, lebo toto je tak do modra. Keď si všimnete, a toto je dokonca hybridná verzia, že normálne keď to naštartujem, hej. Normálne ticho, nič sa nedieje. Chcel by som počkať ceníkovo, toto bude určite 30 000 veľko. Aha, ty brdokulka. 26 000. Ale základík je 17 000, čo je akože extrém. Ale na druhú stranu je taký zaujímavý systém. Zariadenie, to si sa viete naklikať. Akože je to taký špeciálny systém. Máte na viacerých miestach proste, že také veci, kde si to môžete kombinovať a niečo si niekde zacvaknúť. Dáte peniaze, zatiaľ si myslím, že to je dobrý kauf. Toto je prostredie, kde si takéhoto Dustra predstavujem. So svetlou výškou takmer 22 cm, tá štvorkolka má vyššiu svetlú výšku proti dvojkolke. Lepšie nájazdové uhly ako v minulosti. Páči sa mi jedna vec na tom aute, čo síce bolo už dávno v minulosti, tým niektoré prémiové automobilky prichádzajú až teraz. Vlastne vy, keď máte kľúčik, to už Duster aj Renaulty mali dávno, dávno. A proste prídete k autu a odomkne sa. To je akože veľmi cool. Čo sa mi menej páči, je napríklad, že na takomto novom aute sú také chabé svetlá, to nazvem. A ešte keď sme išli po diaľnici, nesvietilo to akože nejak extrémne brutálne na to, že to je proste že nové auto. A pritom je také maličké na to veľkosť tej kasne. Je vidieť, že tu proste na niektorých veciach muselo šetriť, hej, napríklad kufry. Je to také štandardnejšie, hej, také škarečie, žlté svetlo, proste blbosti, ale také tenčie plato toto, ale pod tým máte vec, čo som už dlho nevidel. Normálna rezerva, funkčná, žiadna dojazdovka, normálne nafúkaná. Niektoré tie dojazdovky šetria to miesto v kufri ešte tak, že sú vlastne vyfúčané. Vy to musíte nafúkať a tak ďalej, hodí to do auto. Celkom cool, to sa hodí. Aj proste normálne do terénu máte funkčné koleso, ktoré si viete prehodiť. Čiže opäť tá praktickosť toho auta tu v podstate to ukazuje. Jedna vec mi tu chýba, na to v akej výbave ešte sedím, normálne, že dobre, tých 26 je akože dosť. Nie sú tu vyhrievané sedadlá, čo mi príde, že nechápem tomu. Došiel som na to, ako sa používa ten systém tých klipov. Toto je háčik, tak to zhora sem. Zadná lavica taká, že veľmi, veľmi jednoduchá. Ešte ten stierač zadný by som chcel asi väčší, ale tak to už je taká malička. Tak taký priezorik vám to robí zo zadu. No a typite si, či ľudia viacej volia v Dusteri štvorkolku, alebo iba základný predok. Najviac sa ich predá predokoliek, lebo cena. Tie štvorkolky sú v menšom počte, ale sú určite zaujímavejšie pre jazdenie v takomto nejakom teréniku. Tá štvorkolka funguje celku veľmi dobre. Všetko je otázkou ceny a toto je v podstate automobilka, ktorá vyhráva tým, že je v podstate lacná, hej, ľudová. Už teraz až tak nie, keďže sedíte v aute pomaly za 30 000 eur. Ale v základe 17 na 16 v podstate s tým štandardným motorom, ktorý ešte stále akože veľkú výhodu považujem to, že viete ho kombinovať s LPGčkom, vidíte, čo tu občas rezonuje, aj ten zvukový systém, čo tu je, akože počujem na ňom. Ale to proste, zákazníci nehľadajú dokonalosť v týchto veciach, oni chcú proste funkčné auto, ktoré ráno naštartuje a ide a nemusia hľadať jazdenku, kontrolovať ju a starať sa o to. Máte auto, na ktoré sa viete spoľahnúť. A máte jednak, čo sa týka teda toho základného motora, nízke prevádzkové náklady, keďže do toho viete tankovať plyn a rovnako aj vstupnú cenu, ktorá je fakt, že jak zriše snou. Nové auto v tejto veľkosti s možnosťami Dacia asi nezloženete za tie peniaze a to je proste kategória, z ktorej sa vytratili ostatné automobilky. Ja neviem, jak v minulosti bola možno Škoda braná ako lacná, už tam dávno nie je. Už je to úplne niekde inde a
Oni nemajú takého úplne že priamého konkurenta, iba vždycky niečo, že buď menšie, možno nejaký Suzuki sa dá nájsť, ale to je zase menšie auto za tieto peniaze. Nový Duster sa určite nemá za čo hanbiť, aj keď si pýta viac peňazí. Je bezpečnejší, má viac možností, čo sa týka komfortu, a je to o niečo viac auto ako predtým, hej, čiže ja to hodnotím. Je to drahšie, treba si do toho sadnúť, ale je to fajn, za tie peniaze je to fakt, že je dobré auto.